Môže pomôcť pri problémoch s trávením, ale napríklad aj pri bolestiach hlavy a môže nám dodať energiu vtedy, keď to potrebujeme. Dnes vám predstavím jeden už z mojich najobľúbenejších olejov a tým je peppermint, teda mäta pieporná. Je to presne ten olej, ktorý veľmi veľa ľudí pozná podľa jeho sviežej a intenzívnej vône. A úprimne, toto je jeden z tých olejov, ktorý by som odporúčila mať doma skoro každému. Prečo? Pretože je neuveriteľne univerzálny. Ak si vypočujete celé toto video, dozviete sa, ako môže každý jeden z vás získať zadarmo jednoduché a hlavne praktické rady o tom, ako používať esenciálne oleje. Ahoj, volám sa Andrea Chabroňová a mojou srdcovkou sú už roky esenciálne oleje. Dnes vám chcem priblížiť jednoduché a praktické využitie jedného z nich. Peppermint dnes patrí medzi moje najpoužívanejšie esenciálne oleje, ale priznám sa, že to tak nebolo vôbec od začiatku. Zo začiatku som vlastne ani nevedela, ako peppermint používať, aké môže mať vôbec využitie. Dokonca sa priznám, že spočiatku som nemala v obľúbe ani jeho vôňu. A tak som mala fľaštičku s mätovým olejom, iba postavenú takto medzi ostatnými esenciálnymi olejmi. A tým, že som ho takmer vôbec nepoužívala, iba v lete napríklad, veľmi dlho mi pochopiteľne aj vydržal, z čoho som mala úprimnú radosť, ale o tom nie sú esenciálne oleje, aby boli takto krásne vystavené. Esenciálne oleje sú naozaj o tom, aby sa používali. No a zmenilo sa to vtedy, keď som pár rokov dozadu siahla po mäte piepornej. Začala som sa na základe toho potom o tomto oleji viac zaujímať, čo teda v praxi znamenalo, že som ho začala študovať, naozaj hľadala som všetky možné dostupné a overené informácie. No a dnes môžem povedať, že mäta pieporná patrí medzi moje obľúbené esenciálne oleje a jeho spotreba je u mňa naozaj veľmi veľká. Esenciálny olej peppermint sa získava z listov mäty piepornej a patrí medzi veľmi silné a koncentrované oleje. Je známy svojim vysokým obsahom mentolu, vďaka ktorému má charakteristickú mätovú arómu, chuť alebo aj taký chladivý a veľmi príjemný chladivý efekt. A ak by som vám mala ešte viac priblížiť tento esenciálny olej, tak sa získava iba z nadzemnej časti rastliny. Keď je mäta pieporná pripravená na zber, pokosí sa a predstavte si, ešte niekoľko dní sa nechá vyschnúť na poli. Následne sa tesne pred destiláciou nakrája na malé kúsky. No a na jednu takúto 15 ml fľaštičku tipnite si, koľko gramov mäty piepornej je potrebných. 450 gramov listov mäty piepornej je potrebných presne do takejto 15 ml fľaštičky. Jeden z momentov, kedy mňa osobne mäta pieporná ako olej presvedčil, bol moment, kedy som mala problém s trávením. Dočítala som sa, že práve peppermint môže pomôcť, napríklad stačí jedna kvapka do vody, pozor, samozrejme ukážem aj v praxi, keďže to praktizujem. Takže stačí jedna kvapka takto do vody, alebo samozrejme môžete použiť aj zriedenú formu na zdravie. Priznám sa, že zhodou okolností včera ma trošičku potrápili tráviace problémy, takže je to aj aktuálne naozaj veľmi fajn pre môj tráviaci trakt. Poďme ale ďalej. Stačí vám teda jedna kvapka do vody, alebo môžete ju aplikovať aj na brucho tak, že si ju zriedite a v oblasti žalúdka si ju ponatierate. Vyskúšala som to a priznám sa, že mne to zabralo. Čo ma zo začiatku aj prekvapilo, keďže som dovtedy takéto účinky esenciálnych olejov vôbec, ale že vôbec nepoznala. Okrem toho, samozrejme, že som ich difúzovala. To bola v podstate jediná forma, ako som esenciálne oleje využívala. Ale difúzovala som ich iba pre vôňu. A vlastne ja som bola vždy závislá na krásnych vôňach. No a s odstupom času ja sa vlastne ani nečudujem, že ma svet aromaterapie tak veľmi baví a naozaj ma veľmi naplňa.
Čo chcem ešte spomenúť je, že o esenciálnom oleji peppermint, ale aj o ostatných esenciálnych olejoch ma presvedčil jeden fakt. A to, že existuje niekoľko štúdií, ku ktorým som sa dopracovala, ktoré sú verejne aj dostupné. No a čo je ešte veľmi dôležité, nie každý esenciálny olej je rovnaký a preto je naozaj za mňa veľmi dôležité a vždy odporúčam riešiť kvalitu, aby to bolo bezpečné. No a aké sú ďalšie benefity mäty piepornej a kedy mať tento olej preventívne pri sebe? Za mňa napríklad pri začínajúcej bolesti hlavy. Keď cítim, že ma začína bolieť hlava, dám si jednu kvapku na spánky alebo zátylok, veľmi jemne. A pozor, ďalej od očí, pretože je naozaj veľmi silný tento olej. Potom ho odporúčam v rámci energie a únavy. Peppermint môže byť super, keď máš pocit, že ti odchádza energie. No a namiesto napríklad v takej ďalšej kávy si ho niekedy stačí len ovoniať alebo nakvapkať do difúzera. Keď som naozaj že unavená, musím pracovať, jednoducho nemám vôbec priestor na to, že by som si mohla oddychnúť. Peppermint je pre mňa naozaj veľmi veľká vzpruha a veľmi rýchlo ma v podstate vie aj prebudiť. Stačí v takýchto prípadoch jedna kvapka do dlane, 1-2, rozotrieť a nadýchnúť sa. 1-2 krát. Pozor na oči, pretože je naozaj veľmi silný, koncentrovaný, aby vás spočiatku možno neštípali oči. Okrem toho, že vás môže nejakým spôsobom nabudiť, tak otvára aj dýchacie cesty. To znamená, že takýmto spôsobom inhalácie si môžete ešte aj v úvodzovkách samozrejme otvoriť dýchacie cesty. Stačí niekoľko hlbokých nádychov z dlaní. Ďalšia taká kapitola, ktorú rada otvorím, je trávenie. Toto je naozaj veľmi veľká téma. Ťažoba po jedle, nafúkovanie, pocit plnosti. Veľmi často používam peppermint na brucho, jemne a hlavne správne rozriedený s nosným olejom. No a masírujem ho vlastne v smere hodinových ručičiek. Alebo opäť môže byť samozrejme nápomocná aj inhalácia. Priamo z fľaštičky, prípadne difúzovať. Spomeniem cestovanie, spomeniem nevoľnosť. Na cesty si do auta vždy beriem so sebou peppermint. Ak niekomu náhodou býva zle, už samotná taká inhalácia, ako sme si pred malou chvíľou ukázali, teda ako som pred malou chvíľou ukázala, môže byť nápomocná. Leto a ochladenie. Tak toto je za mňa asi môj top, čo sa tohto oleja týka. Olej má naozaj totiž ochladzujúce účinky. Takže ho vo veľkom používam nielen ja, ale už aj moja rodina práve v lete. Ja ho dokonca niekedy zvyknem difuzovať aj v aute namiesto klimatizácie. No a v horúčavách, teda peppermint, pravidelne kvapkam samozrejme do difúzera. A keď sme pri tom difuzovaní, spomeniem ešte jeden moment, ktorý ma pri esenciálnom oleji mäta pieporná veľmi milo prekvapil. Môj blízky človek potreboval zmierniť sezónne alergické príznaky, no a ja som sa dočítala, že skvelou voľbou môže byť práve peppermint v kombinácii ešte s esenciálnym olejom lemon, teda citrón a levanduľa. Zmes týchto olejov v správnom pomere som nakvapkala do difúzera a musím povedať, že sme boli obaja naozaj veľmi milo prekvapení. No ale samozrejme podotýkam, pri výrazných a dlhodobých prejavoch je vždy vhodné poradiť sa s lekárom a esenciálne oleje vnímať ako podpornú liečbu. A čo by som ešte chcela naozaj zdôrazniť a na čo by som vás chcela upozorniť? Veľký pozor, aby sa vám esenciálny olej peppermint nedostal do očí. Hlavne žiaden esenciálny olej nepatrí ani do očí, ani do uší a ani do nosa. Kedy peppermint používam ja úplne prakticky? Vždy, keď ma začína bolieť hlava, keď mám napríklad dlhý deň a cítim únavu, pri práci, keď sa potrebujem sústrediť, v lete do difúzera, pri cestovaní, keď mám pocit ťažkého žalúdka a dokonca ho používam aj pri upchatom nose. Veľmi rada kombinujem peppermint s eukalyptom. To je za mňa veľmi príjemná aj účinná kombinácia. No a prezradím vám ešte ďalšie moje tipy, možné kombinácie na difúzovanie
peppermint, lemon, moja naozaj veľmi obľúbená letná kombinácia. Túto zmes by som definovala slovami sviežosť, energia, čistota. Peppermint môžete skombinovať s levanduľou na upokojenie a na taký balans. Peppermint môžete napríklad skombinovať aj s divokým pomarančom na povzbudenie a lepšiu náladu. A peppermint môžete, ako som už spomenula, skombinovať aj s eukalyptom na dýchanie. A ešte jednu zmes, ktorú vám odporúčam a ktorú mám ja naozaj veľmi rada, je peppermint namiešaný s kadidlom, alebo teda skombinovaný s kadidlom. A túto zmes difúzujem vtedy, keď potrebujeme mentálnu jasnosť a také uzemnenie. Dnes vám ponúknem aj jeden praktický tip, ako si vyrobiť letný chladivý sprej. Potrebujete rozprašovač, destilovanú vodu ja odporúčam, alebo prevarenú vodu, 1 lyžicu hamamelu alebo trošku alkoholu. Môžete, nemusíte. K tomu 5 kvapiek peppermint oleja, k tomu 5 kvapiek citrón a do toho dajte ešte 5 kvapiek oleja levandula. Vždy pred použitím samozrejme pretrepte, no a môžete používať na osvieženie priestoru, ale aj na osvieženie tela napríklad, na posteľnú bielizeň, na nohy po dlhom dni, alebo len tak na jemné ochladenie počas horúcich letných dní. V lete je tento sprej moja absolútna topka. Ešte niekoľko tipov pre začiatočníkov. Ak s peppermintom začínajte pomaly. Naozaj stačí 1 kvapka, je veľmi silný. Vždy ho odporúčam tiež riediť, no a najprv si ho naozaj vyskúšajte cez inhaláciu, potom lokálne. A ak máte náhodou citlivú pokožku, treba ho naozaj, myslíte na to, riediť. Peppermint je krásny príklad toho, že esenciálne oleje nemusia byť vôbec komplikované. Viete ich používať veľmi jednoducho. Stačí vedieť len ako. A presne o tom je aj stretnutie sa so mnou. Ak vás peppermint zaujal a chceli by ste vedieť viac o jeho používaní, konkrétnych kombináciách alebo len tak sa poradiť, pokojne mi napíšte. Môj e-mail nájdete v popise a nájdete ma aj na Instagrame, na Facebooku alebo na Spotify. A ešte jedna vec. Dole v popise si môžete stiahnuť zadarmo e-book, v ktorom nájdete ďalšie rôzne praktické rady o využívaní esenciálnych olejov. Takže ak vás baví svet esenciálnych olejov, ak vás baví aromaterapia a ak vás bavia rôzne praktické tipy, budem rada, ak sa prihlásite na odber, aby vám už neunikla ďalšia epizóda. Majte sa krásne, prajem vám, aby vám dnešný deň voňal presne tak, ako potrebujete. Ahojte.